Takže čaute, moje meno je Mirec a ja vás vítam pri ďalšom dieli zo série Hry na mobil. Dneska si tu ideme zahrať Real Racing 3. Kto tú hru nepozná, ale myslím si, že každý ju poznal, ten, kto ju ešte nepozná, je to vlastne taká 3D závodná hra, kde vlastne závodíme s autami, kupujeme si auta, vylepšujeme si ich, farby a tak im dávame. No a proste je to závodná hra. Ja som to chvíľku hral aj mimo natáčania, aby vás nenudilo, jak prechádzam ten tutoriál a tie úplne prvé misie. Kúpil som si Mustang a už by som ho mal mať kúpený, lebo tam bol taký čas, že 2 hodiny musím počkať, kým sa mi tam niečo s ním spraví, aby som s ním mohol závodiť. Tak a mne už to ubehlo tie 2 hodiny. Uvidíme, jak sa s ním bude závodiť. A ináč nemám už Drive Ahead, takže ďalšie diely z tej hry neočakávajte. Pretože keď som to chcel spustiť, tak mi to nešlo. Proste mi to nešlo. No a tuto môžete vidieť moje auto. A neviem, prečo mi to zase kurňa seká. Áno, prihlásiť sa cez Google. No, načítaj sa. Akože, čo sa stalo? Akože, šiby masné ryby? Haló, ťukám na všetko, ale nejde to. Haló, tebe šibe? No tak, prihlás ma. Skúsim dať toto. You deliver. OK. No. Kariéra. Ja som tuto. Tuto. Ne, nechcem toto auto. Time trail. Počkať, ne, ja chcem toto. Nie, ja chcem toto. Jaj, bože, prečo mi to seká? No, toto, kap. Takže nic. Tak si dáme Time Trail. Ne, nechcem sa teraz prihlásiť, lebo mi to zase... Ale ja chcem skúsiť s tým môjim Mustangom. Co? Poďte. Mrdí. Toto. Sakra, to musím mať toto. Tak kde som mohol mať to moje? Či by tuto? Áno, tuto vidíte môjho krásneho... To nemám ešte. Tu vidíte môjho krásneho Mustangíka. Jej. No už sa nám načíta, ale tento Drag Race, ten nemám vôbec rád. Nemám ho rád. Ja mám rád radšej tie obyčajné, kde normálne závodím, alebo tie na čas, alebo že kto bude ten s najväčšou rýchlosťou vyhrá. No už sú tu nejakí. Kurňa, do prdele blesk. OK. Kedy?
18:58 a je 9:03. Jej. No, už sa načte. Dobre. Áno, ďakujem pekne, že mi ukazujete autička. Lunch. Tak, ideme. Late. Perfekt. Late. Nesekaj mi, ale... Mne to nikdy nesekalo, iba keď natáčam. Kurňa, ja neviem prečo. Poď, aj teba rozbijem. Poď. Poď, no tak, autíčko. Late, no tak, ešte ho predbehne, že? Late. I early. Vyhrali sme, super, sme najlepší. Ideme proti Mustangu, aj my máme Mustang, aj on má Mustang, takže ideme. Tak. Poď, tak. My to dáme. Perfekt. Áno. Sakra, perfekt. Aha, dobre. Vyhrali sme najlepší. Takže end race. Tak, vyhrali sme jeden závodík. Tu by som ukončil tento dnešný diel. Pokiaľ sa vám páčilo, zanechajte like, koment, dajte, subscribe, nezabudnite dať. A možno aj môžete zdieľať. Je to len na vás. A do komentu mi napíšte, či by sa vám páčila táto séria z tejto hry. Takže lúčim sa s vami Mirec a teším sa na vás pri ďalšom videjku. Čaute.